Tak Ivane, minule první výhra, dnes první vychytaná nula, tak co hodnotíš víc? Tak určite som spokojný za tú nulu. Bohužiaľ nepodarilo sa nám vyhrať, mali sme ten prvý polčas zlomiť, mali sme tam 3-4 šance, ktoré sme mohli využiť a bol by to úplne iný zápas. Bohužiaľ, Rajchy má formu a my sme dobre bránili druhý polčas, takže myslím si, že aj taký vyrovnaný zápas, pretože oni ten druhý polčas fakt dobre hrali. A my sme sa nejak do tých šancí, možno jednu, dve šance sme mali, pološance sme mali, ale bohužiaľ remíza asi taká zaslúžená. Ty jsi v prvním poločase tolik práce neměl, v druhém už pak víc, tak co byl takový nejtěžší zákrok pro tebe? Tak zákroky som dneska ani nejak moc extra nemal, v podstate chodilo tam veľa centrov, to na čo sú oni tu doma zvyknutí, takže snažil som sa vyriešiť tie centre, myslím, že sa mi to dosť dobre darilo. Myslím si, že som podal dobrý výkon a som za to rád. V prvním poločase jsi chytal tady u našich fanoušků, tak asi jim poděkuješ taky za podporu? No určite áno, boli skvelí, bolo ich v dosť veľkom počte, takže sme radi, že si urobili aj takýto výjazd a sme za nich naozaj radi. V druhé půli už se ale chytal pod domácím kotlem, tady je to takové specifické, snaží se tě rozhodit jako golmana, tak jak si to vnímal a jak si to užíval nebo neužíval? No tak ja si takéto zápasy užívam, keď je veľa ľudí, čiže ja to mám úplne rád a dobrý štadión, taký útulný, takže myslím si, že dobre. Měli si tu i známe, šeli si se s nimi po zápase pozdravit? No tak prišla snúbenica, tak som bol za ňou, veľmi rada chodí na hociaký zápas, aj keď nechytám, takže má rada futbal konečne, takže som rád. Minule na tiskové konferenci si říkal, že doufá, že jsi trenérům zamotal hlavu, nakonec si dostal příležitost i dnes, tak jsi za to rád? Tak určite áno, tak splatil som im dôveru, že som dneska vychytal nulu aj s chalanmi, hlavne chalanom sa za to musím poďakovať, pretože veľa striel zblokovali, či už Šimon alebo Plechy, aj Kúže sa snažili proste najviac ako mohli, takže som za to rád. Díky moc, ať se dál daří. Ďakujem.